Alejandro z kolumbijského mesta pýtalo to, poznáš ho? Samozrejme, to je kamarát. Sa mal pred mesiacom ženiť. Ako to však už niekedy býva, na poslednú chvíľu dostal z manželstva strach. Spoločne s priateľmi vymyslel fingovaný únos a niekoľko dní sa schovával v kostole. Potom jeho kamaráti zavolali na políciu, že snúbenca uniesli zamaskovaní muži na motorkách. Okamžite sa rozbehlo policajné pátranie, mesto bolo hermeticky uzavreté, nasadená bola aj armáda. Jeden z jeho kamarátov to však už nevydržal a všetko prezradil. Neskôr sa ukázalo, že Alejandro už takúto fintu s únosom pred svadbou vyskúšal pred 10 rokmi. Vtedy sa mu to ale prepieklo, tak si myslel, že sa zase podarí, ale teraz mu hrozí 6-ročný trest. No tak toto som mal v úmysle, keď som sa ako 22-ročný prvýkrát ženil, ale nepodarilo sa mi získať na svoju stranu armádu. Nie, ale... Prepáč, na čo toto muži robia? Tak veď, keď sa nechce ženiť, nech sa nežení. Ale viete, že to sa tak vám ľahko povie. Ale človek sa niekedy aj hanbí odmietnúť. To... Ježiš, tak toto je... No, toto pravda. Je super, že... Prečo si sa oženil? Vieš čo, tak, no, tak... chudera, hanbil som no, sa. No tak samozrejme, no. Však to je logické. To mu sa hovorí, že sociálne cítenie. No ale toto potom to. Na to len doplatí ten chlap, však to no, nemôže však dobre. Doplatí, veď o tom ale nevie. Nie je to spravodlivé to. Ale aj únos, tuší niečo. Únos nevesty je predsa starodávny zvyk. Ano. A to je únos, aj u nás sa to no, robí. Ženy, áno, ja ale predpokladám, že aj v Kolumbii. A keď sa nechcel no, ženiť, no. Mal počkať do pandémie. A ja predpokladám, že aj v Kolumbii počas pandémie sú sobaše zakázané. Okrem teda rozvodov, ale tie sú u nás tiež povolené. Aj by bolo, keby mali už aj potomstvo maličké, dievčatko, tak by sa mohlo volať pandémia. Ale ten je rozdiel medzi Kolumbiou, no. Olinka a nami alebo je, že... Mia.